vysvetli, ty si bol asi v takom šoku, alebo ja. Si to tak... Čo ti išlo hlavou? Títo dvaja fanúšikovia, ktorí tam šuflíkovali a skákali a ty si tam, ja neviem, deti. A čo ti išlo hlavou? Že kupujte televízory, už si nemal. Už to posledný zápas to už nebolo v tvojom slovníku. To bol Stano Štefánik, on má na to copyright, takže ja mu do toho nesiaham a jeho spolupráca. Kupujte nové televízory, áno, to je jeho hláška. On má spoluprácu možno podpísanú s elektrodomami rôznymi. Tak... Bol to product placement jak svinia, ale... A bez značky, hej, to išlo naprieč trhom, vieš, aké geniálne. Ja mám najradšej s Ľubom, takže babka hľadá, kde má vajca. Lebo ešte aj to toho Dana, keď tam dáš jednoducho, vieš. A jeden robot stále privolával Vitého Merčiaka. To bol krásne, viete si predstaviť, keď Merčiaka privolá robot, ty vole. Milí diváci, a sme tu znova. Príjemný večer všetkým. Boris, poďme sa baviť o tvojej profesii. Ale už aj tvojej pomaly. No ale ty si profesionál, ty si tzv. Expert na komentovanie hokejových zápasov. A ako vnímaš emócie tých komentátorov? Niektorí hovoria, aby tí komentátori boli nestranní, niektorí hovoria, sú za to, aby sa tešili z tých gólov. Čo ty na to hovoríš? Jednak ako fanúšik a jednak ako aj spolukomentátor. No a to je podľa mňa aj veľký rozdiel medzi komentátorom a spolukomentátorom. K tomu sa môže dostať. Ale poviem, že ja už neviem asi prežívať zápasy ako fanúšik. Ty vieš, že ja už to vidím cez tú optiku odborné. Toho bývalého hráča skôr. Ty sa pozeráš na zápasy viac menej analyticky ako fanúšikovský? Bohužiaľ, lebo ja si pamätám, aj keď sme vyhrali bronz, a popri tom si pamätám aj, však dobre, mal som o niekoľko rokov menej, a vyhrali sme v 2002. majstrovstva sveta, a vtedy akurát som s tom, nebol som nikdy taký, že by som skákal, ale mal som obrovskú radosť, že som si aj zakričal. Teraz už, ale viacej je to podľa mňa tou kariérou ako tým vekom. Ty to máš ako, že stále to vnímaš ako fanúšik. Vieš si ten hokej, ten zápas užiť ako fanúšik? Samozrejme, keď hrajú naši, tak sledujem ten hokej vo väčšej miere ako fanúšik, ale keď sú nejaké chybičky alebo keď sú nejaké dobré veci, tak sa na to pozriem aj ako nejaký taký analytik. Samozrejme si aj ponadávam, samozrejme aj pochválim a tak ďalej, ale pozerám sa na to určite inak ako ty, keďže ty si viac menej ten expert a analytik. No, nie som expert, ale si, píšu to, som píšu tam, to na našej píšu, televízii. Vieš, čo píšu? Ja ti ukážem, čo všetko píšu. Že expert... Čak ja sa s nimi porozprávam. Ja sa s nimi porozprávam s našimi dnešnými hostiami o tomto. Ale ešte vráťme sa k tomu, že podľa mňa je veľký rozdiel komentátor a spolukomentátor. Lebo ten spolukomentátor, áno, má tam hrať tú expertnú rolu, ale ten komentátor podľa mňa musí tam priniesť tie emócie. To je... Ja zachytil som aj to, že píšu, keď už sa bavíme o tom, že čo píšu, takže písali, že čo tam ten Gašpar tak vrieska. Podľa mňa tam musí vrieskať, veď sledovať, však ty si odrastal na zápasoch NHL, však tam ozaj vrieskajú, a to sú len ligové zápasy. A tu sa bavíme o reprezentácii, bavíme sa o najvyššom leveli na olympiáde, trebárs, alebo na majstrovstvách sveta. Takže podľa mňa ten komentátor tam musí byť živý. A zase ten spolukomentátor, no ak aj on začne vrieskať, tak už je to moc. Podľa mňa. Tak sa na to pozerám. Tam musí byť ako nestranný, si myslím. Ten komentátor tam môže byť trošku ako fanúšik. Máme aj video semifinále v 2012, keď sme hrali proti Čechom. A fínsky komentátor Antero Mertaranta neskrýval pri góle Mira Šatana, komu fandí. Pásie, kuj pásiekin siinä Slovakia, sitten Miro Šatan karkuun alivoimalla. Ja Miroslav Šatan ilmiömäinen hanhautus. Ja Miroslav Šatan tällä... No ja mám zimom reálky, počúvaj. To je skvelé inak počúvať. Akurát hovoril, že jak zrýchlil, že neuveriteľné nohy. Teraz hovorí, rýchli, pozri, kde to... Ošarky. Áno, áno. No a vidíš, a on vrieskal. Ale to ti pridá... A teraz si to predstav toto bez zvuku. Alebo si tam predstav toto... keď si hovoril o zimomrievkách, že povedal, že áno, no a Miro Šatan dáva gól,
A Slováci sa ohromne tešia. Miroša tam dokonca padol na ľad a teší sa aj na ľade. Tak asi by si z toho nemal takú istú. A ešte by dodžubal jeho radosť. Áno, na chrbáte. Áno, že áno. A nie, tak to máš jak s hororovým filmom. Tá hudba ti tam prináša tú emóciu. Pozri si hororový film bez hudby a budeš sa smiať na tom. Však o tom to je, ten komentátor tam má priniesť tie emócie. No, som zvedavý, čo na to naši hostia, áno. Lebo oni k tomu majú čo povedať. Lebo oni sú v priamom dianí. Ich hlas rozozná v spleti tisícok iných okamžite každý jeden chlap. A to nejde o manželky. Jeden vstal z mŕtvych, druhý porcoval jelenia na chate s Ficom. Teda, aspoň podľa mena. Ak by vo vlaku hlásili mená zástavok, polovica pasažierov zinfarktuje už v kysaku. Skvelý hokejový komentátor, ikony športovej žurnalistiky, tváre športu vo verejnoprávnej televízii, ale najmä parťáci a kolegovia Maťo Hajko a Pavol Gašpar. Dobrý večer, páni. Toto je väčší potlesk, na aký ste zvyknutí. Že čo si ty so sebou priniesol? Tak dlho ste tu kecali. A čo mi chceš jazyk? Čo mi chceš jazyk s tým? Toto je prvý host, čo nám doniesol aj vzácny dar. A ty si ich niekde našiel. Dobre, ale čo si vymyslíte o komentovaní v emóciách? O emóciách v komentovaní? Pozri, lebo... Keď už sa nás to treba pýtať, keď už nestačí tých posledných 20 až 25 rokov. No, lebo tých reakcií bolo dosť na to, že na čo ten Gašpar tak hučí. Ja som také zaregistroval. Tak na čo tak hučíš? Svojho času, ty si to ešte nepamätáš, lebo to si mal tie blondiavé odfarbené vlásky a hral si na 18-kách. Tak vtedy nám vyčítali, že tých emócií dávame málo. Uh-huh. Teraz ich dávame priveľa. Je to vec názoru, ale ja beriem teda tvoj argument určite a myslím, že tá robota, ktorá stojí za nami, o tom hovorí jasne, že do našich zápasov emócie patria. A áno, keď nás idú porovnávať, ako prežívame gól Slovenska my a ako ho prežívajú Česi, Rusi, Švédi, Fíni, sem tam tiež rovnako ako my, dajme tomu, tak fajn, ale poďme si ich porovnať. Nie je to, ako oni prežívajú gól Slovenska, ale ako oni prežívajú gól Česka, Ruska, Švédska. Nie je meradlom náš zápas, ale zápas vlastnej reprezentácie. A v tej chvíli sa dostávame do úplne podobných úrovní, decibelov, nadšenia. Jednoducho nemôžeme, tak ako si povedal, nemôžeme sucho oznámiť, že Šatan dáva gól, postupujeme do finálu. Ale tak, dobre, naozaj, čo porovnávame? Áno, čo porovnávame? Veď neporovnávame bežný zápas alebo prípravný zápas medzi sezónou, kde je to úplne o niečom inom, ako povedzme, olympiáda, majstrovstvá sveta hokeja, kde zrazu, popri tých bežných hokejových divákov, ktorí sa rátajú na desiatky tisíc, tam sedí pri obrazovkách 1,5 milióna ľudí, ktorí to štandardne nepozerajú a pozerajú to naozaj pre tú emóciu. Čo im pomôže zabudnúť na všetko ostatné a čo sa zrazu prenesú do niečoho príjemného. A to môže byť aj príjemný pláč, aj príjemný dobrý pocit, ale skrátka niečo, čo im pomôže odreagovať. Poďme si pozrieť video, ako teda sedíte, po niektorí z vás teda stáli pri našich oslavách. Áno, to je to štvrťfinále. Toto bolo obrovská rada. Inak strašne veľa ľudí mi nakladalo, že ja som si podal a že fandím Američanom a že som bol sklamaný. A to si vravel celý zápas. Toto mi vysvetli. Ty si bol asi v takom šoku, alebo nie. Si to tak... Čo ti išlo hlavou? Lebo títo dvaja fanúšikovia, ktorí tam šuflíkovali a skákali a ty si tam, ja neviem, deti... A čo ti išlo hlavou? Tam je to presne, zase sa môžeme vrátiť k tej debate, ale áno, tam má byť Boris ticho a má si chystať niečo. Ja nepochybujem, on to prežíva. Je to tak. Na tú emotívnu chvíľu sme tam naozaj my dvaja. To, že či pri tom musíme šuflikovať, nemusíme, to sa môžeme baviť, ale užili sme si to fantasticky naozaj. Ale sú rozdelené, ale ten prejav, mám sa otvorí, je to predstavenie. Pomáha, takže jasné. Takže ja rozumiem tomu, lebo ten kontrast tam bol. Ale ja som ani nevedel, čo oni robia. Ja som bol tak zameraný na to, že som sa chcel sústrediť na to, že ja som tú radosť prežíval
cez tých hráčov, vieš, že ja som... A už som sa pripravoval na to, že oni keď dohovoria, tak pravdepodobne ja budem musieť niečo. Aha, a nie som taký profík ako oni, že viem skákať, robiť trojité salta a rozprávať na klobúk dole. Ale lebo ja už som musel rozmýšľať nad tým, že a teraz každú chvíľu mi dajú, hodia ma do vody, že ja budem musieť niečo povedať. To je dobrý point, že ľudia si toto neuvedomujú. Ani ja som si to neuvedomil. Ja že ty už si práci. Musíš chystať vlastne, čo povieš. To je úloha. A vlastne sa zamyslieť nad tým, ako ideš analyzovať tú situáciu. Vieš čo, Brambor, hlavne ovládnuť tú emóciu. No presne. Ja keby som sa nechal takto, jak oni, tak ja poviem... Yes! To asi zhruba, čo by zo mňa vypadlo. Lebo oni skúsiš sú to zopakovať? oni sú už profesionálne, tak predpokladám, že tak im to ide z tých húb nevymáchaných veľmi, veľmi jednoducho. Ale ja som... Keby som sa nechal odstreliť hentak, tak ja už sa nevrátim náspäť. Ja už nepoviem. Musí ísť aj o krok ďalej. On už nemôže skonštatovať akokoľvek radostne a emotívne, že čo sa stalo. On už to musí posúvať ďalej. Čiže naozaj je mu tá hlavička, makovička, musí tam naštartovať tie súkolia všetky a musí to ten s tým škripotom do seba zapadnúť, aby následne vypadla veta, ktorá má aký taký zmysel. Ale proste nemyslím si, že by Boris neprežíval to, čo sa tam udialo. To ani náhodou nie. Ale okej, tak mal tam nejakú úlohu a čakalo sa od neho, aby potom naozaj povedal niečo expertné, keď sme my dokumentovali tú priamo tú situáciu aj s tou emóciou, ktorú prežívalo celé Slovensko. Takže to je úplne v poriadku. A poďme sa pozrieť na tie vaše emócie po tom víťaznom, respektíve bronzovom zápase. A je to tu, dámy a páni! To, lebo bol rok Tigra, keď sa začala olympiáda, sa začal v Číne rok Tigra, takže aby to sedelo jednoducho. Že kupujte televízory, už si nemal. Už to, posledný zápas to už nebolo v tvojom slovníku. To už si neplánoval použiť. Dnes už to ide všetko na tie tablety. No, to kedy bolo? My influenceri vieme. To bol Stano Štefánik, on má na to copyright, takže ja mu do toho nesiahám. A jeho spolupráca, kupujte nové televízory, áno. To je jeho hláška. On má spoluprácu možno podpísanú s elektrodomami rôznymi. Tak... Bol to product placement, jak svinia. Ale a bez značky, hej? To išlo naprieč trhom, vieš, aké geniálne. Žiadne brandové obmedzenia, chápeš, o? Ako keby si bol, kupujte autá, vieš, tak všetky automobilky. Naštartovanie hospodárstva je veľmi dôležité. Vy ste absolvovali vlastne, boli ste tam neviem koľko rokov dozadu v Pekingu, kde bola olympiáda. Porovnajte to samozrejme s týmto, iná doba, ale tam ste naozaj boli izolovaní. Nemali ste asi ani čas vybehnúť niekde. Približte ľuďom, aké to vlastne bolo. Ako pred tými 14 rokmi. To je, ja som spoznal na tom teraz, že čo na tom to bolo všetko najhoršie, že okay, pozeráš sa ako taký väzeň z väzenského autobusu, jaký pekný park, ako by sa tam príjemne prešlo, prevetralo sa hlavu. Ono nemáš počas tej olympiády čas chodiť po parkoch, reálne nemáš. Ale aspoň tá hlava vie, že keby si náhodou ten čas mal, tak by si mohol. A teraz tá hlava vedela, keby som ten čas náhodou mal, tak aj tak nemôžem. To je strašné. Na hoteli alebo v IBC, tackareň, robot doniesol. Robot urobil, robot hamburger tu kolegovi Valabikovi zlepil. Lebo zožer, nezožer, ideš, hej? Žiadne, si predstavol, takže normálne ohradené, dvojmetrovými... Áno, hotel, ohradený, nemohol si ísť von. Ako hotel, tak pri tom vysielacom centre každé jedno športovisko a tam ťa priniesol autobus zo svojho ohradeného hotela. Tam si bol znova ohradený. Keď autobus odišiel, vojaci, pušky strážili. Teraz sme neboli v Pekingu, boli sme na zimnej olympiáde v Bubline. Vy ste tam aspoň boli tých 14 rokov dozadu, ale pre teba, Boris, to bola prvý zážitok v Pekingu. Boris ešte nebol v Pekingu. No, ešte som nebol v podstate. A bol som sklamaný, ale vieš, aj keď sme sa bavili o tom, že odchádza z hotela, no pípneš sa, aby bolo jasné, že odchádza z hotela a už tam nie si. Potom, ako si sa dalo testovať, ideš do autobusu. Ten autobus nikde nestojí, samozrejme, len znova za bránou, ktorú vojaci otvoria. Prídeš do vysielacieho centra alebo znova ohradeného štadiónu. Znova sa pípneš, aby všetci vedeli, že teda už si z toho autobusu prišiel, znova si pípnutý. A vy ste bývali vlastne na jedno poschodí, ste mali nejaký svoj štáb, alebo ste mali stretnúť v rámci hotela, že ste posedeli? Končili sme častokrát naozaj po polnoci. Mm-hmm. Tam ťažko na takéto hľadať priestor, bol sa treba nájsť. A mimochodem, tá reštaurácia bola otvorená do pol desiatej a keď večerný zápas sa začínal 9:10, tak si vieš zrátať, ako nám to časovo vykázalo. Nejaký room service alebo niečo? Bol room service, kde rozvážal robot. To bol najväčší kamarát Borisa. Ja som videl, Boris, ty si dával nejaké na sociálne médiá, na Instagram. Ja som raz našiel toho robota plakať.
Plakal. Nie, práve, že mi hovorí. Ja hovorím, čo môj zlatý sa ti stal? Boris neobjedal. Roboti doniesol na izbu jedlo. Áno, on si privolal výťah, on ti zatelefonoval, že stojím pred dverami, ty si otrl dvere, on tam fakt stál. Ale najlepšie bolo... Toto si čakal, ale vieš, že ideš tým výťahom, hej, nič nečakáš, nič netušiac, ideš niekde do tej reštaurácie, zrazu výťah zastane, dvere sa otvoria, ty pozeráš, kto si ho privolal, no. Pozrieš sa nižšie, aj ja sa pozriem nižšie. No, doberím, aj ty. Aj ja. A robot. Robot bol menší ako Palko. Trošku menší. A jeden robot stále privolával výťahom Merčiaka. To bol krásne. Viete si predstaviť, keď Merčiaka privolá robot? Ako ja obdivujem, ja som to už spomínal, tú vašu robotu, toho komentovania, lebo hokej je veľmi rýchla hra a ty to musíš vysvetliť tým ľuďom, komentovať. Jednoduchšie musíš na to obrovskú slovnú zásobu mať. Ja si to neviem predstaviť komentovať. Ja to mám jednoduchšie podľa mňa, pretože ja nepotrebujem stíhať to tempo hry. Oni potrebujú stíhať to tempo hry a ešte tam máš Mudrlanta, ktorý... To vôbec nebol ten hráč, však on hrá na ľavú stranu, vieš, ale medzi tým si siedmi už vymenili puk. Ale čo sa... Hľadáme, tak nech sa... Potrebujeme veľa. Áno. Tak sa prihlásia, áno, určite. Tak sociálne siete, ty si veľmi intenzívne používaš. Na mojej influencerskej kariére, ktorú som mimochodom už ukončil, cítim sa influencersky prázdny, už to ani vysloviť neviem, tak na mojej kariére si ty postavil svojich followerov, pretože zachytil vo svojej storke, ako vytváram storku prvú v živote, jednu z dvoch. Historický moment. Trvalo mi to asi hodinu. Hej? No a ja som to ako sa na tom ako sústredil, nemám tu mobil, vieš, a on ma odfotil. A tak to nejako vyzeral tam. Požičaj mi prosím ťa tie okuliare. Tak to tam. No. Brambo, vieš, aký som bol unavený. A potom mi spalo pozerať, čo tam ten robí. A potom zrazu víťaz oslávne. Že... Refrešuješ ten feed, že čo ti tam vylezie. Po 40 minútach víťaz oslávne zložil si tie okuliare. A pozeráme, som že... Som to dal von. Ty vole. Ja, tam je jeden smiley. Čo si robil? Jeden smiley. Výroky. Poďme sa pozrieť na nejaké vaše, lebo keď sme sa bavili o tom, že je to náročná práca a že nie vždy to ide tak, ako si predstavujete, tak niekedy to možno ide tak, ako si predstavujete, ale nevyznie to tak. Áno, my tu máme pár výrokov. My vám povieme, či sa stali. Lebo niekto z vás ich povedal. No možno nikto. A vy nám poviete, že či to tak bolo zamýšľané, alebo to jednoducho tak nejako sa stalo, alebo sa to nemalo stať, prípadne ste to mysleli inak. Úvodzovky, idem citovať. A teraz sa puk konečne odrazil k nám. Pán Boh, zaplať aj za tieto dary. To bol ktorý z vás? To som dal ja asi. Hej. A teraz sa puk konečne odrazil k nám. Pán Boh, zaplať aj za tieto dary. Jasné, že to bol Matej, lebo on má známosti na tých vyšších miestach. Tak si to mohol dovoliť. Toto bolo úmyselné, bolo to bolo úmyselné, v rámci kontextu toho zápasu. Asi som pochopil, že inak by sme ten puk nezískali. Tak som sa poďakoval pánu Bohu. Štrbák sa snažil vysunúť vajca. A ja mám pocit, že toto tiež som bol ja. Lebo to ako Palko ešte nežil, keď Štrbák s vajcom hrali. Pozdravujeme ich obok. A ja som tiež niekto povedal, všechny hľada vajca. To sú, áno. Nové priezvisko je také, ja teda nemám s mojim veľmi čo hovoriť, ale áno... Štrbák sa snažil vysunúť vajca. Ja mám najradšej s Ľubom, takže babka hľadá, kde má vajca. Lebo ešte aj to toho daná, keď tam dáš jednoducho, vieš. U toho Štrbyho čakáš, že by si teda niečo mohol mať. Ale tak samozrejme, babka. Ale toto tiež bolo, samozrejme, bolo to úplne logická konštrukcia vetná, ale pochopiteľne, že čakali sme na možnosť použiť ju, hej? V prípade Ľuba Vajca logicky, vedia. Takýchto mien. Napríklad taký slovinský kustód Jakopiča. Jakopič. Tak to, ktorého si samozrejme Palko čakal. Ja som si ho vyskloňoval ešte do toho správneho tvaru. Príde možnosť. No lebo, dobre,
Kedy komentátor slovenskej televízie môže spomenúť slovinského kustoda? To je volovina v princípe. Ale nie pre Paľka nášho. Paľko... Motivovaný, jasné, motivovaný. Motivovaný Pavol si počkal a neviem, či už mu tam na moment, keď brúsil korčulu alebo vymienial nôž, a to je práca pre slovenského kustoda Jakopiča. A dal si, Paľko si dal. To je práca, Jako. Sluchadla dole a začal robiť. Že konečne to prišlo, ty vole. To ja musím pracovať. Čakal som na to asi 5 zápasov. Ja som sa tešil na to normálne. Písal sa len na komentovanie zápasov Slovinska, aby to mohlo. Aj. Ale tak inak by sme sa zbláznili. Poďme ďalej. Kto toto z vás povedal? Potrebujeme stráviť puk. Teda stráviť čas s pukom v útočnom pásme. To asi ja. Áno? To si nepamätám. Dobre, to možno. Lebo my tu máme správne odpovede. Dobré pamäť. Dobré pamäť. A Graňák sa tam hneď po Fínovi rozbehol ako hladný po pečenom kolene. Ja také myslím, bola? Že to bolo po údenom, ale toto budem ja. Samozrejme, je to jedlo. Gastro. Keď je to jedlo, je to buď Valabík alebo Gašpar. To je gurmáni, starý gurmán. Toto bol kto? V Trenčine sa už dohralo. Na štadióne som ostal už len ja a Rolban. Pomaly sa začínam báť. To som bol ja. Ale tam aj Kandina pobehovala kedysi pes, takže sa nemusel báť. Tak keď tu máme tie skomolené mená. Čiernik, Podkonický, Somár. Pardon, Somík. Kto to tak mohol byť? Ja neviem. Ideme ďalej. Jediné, čo môžu dáni čakať, je niečo nečakané. Ale na ospravedlnenie, toto bolo s citrónom a to naozaj si mohol tiež aj ty čakať, len niečo nečakané. Keď on sedel vedľa teba, alebo tu sme si pána už nejako prečítali a výborné postrehy, všetko radi sme, ale plus minus vieme. Ale keď tam sedí citrón. Nevieš, absolútne. To nebolo o analýzach. Nie. Ale sú totiž dva druhy expertov, aj k tomu sa môžeme dostať. Tu je jeden, ten analytický, typ presný, pedantný. A potom je tam ten citrón, ktorý rozpráva, že sa tam zjavil nejaký Juha-Matti Aaltonen a on mu povedal a či začal rozprávať, že a tento má veľmi rád syr. Ja som ho videl na posedenie zjesť asi 1,5 kg syra. Ale vieš, ale sranda je, že má to svoje publikum. Aj tento typ má svoje samozrejme. Publikum zase. A druhá vec, že citrón tam samozrejme tiež vedel aj tie hokejové veci, ale vedel to spestriť aj takouto hláškou, no a tak potom rozprávaj, že čo dáni, ale ja som čakal, nečakáme. Tak nie, ale Citrón robil naozaj s nami v tých rokoch, keď ešte stále hrával a keďže on chodil na tie svoje skrátené, legendárne skrátené sezóny, každý rok niekam inám, hej. Tak poznal všetkých hokejistov osobne, ktorí hrali. Áno? Nebol hokejista, ktorého by Citrón nepoznal, čiže na každého má takúto polovinu nejakú a vyťahovali ich jednu za druhou a bolo to veľmi milé. No dobre, a poďme, to je strašne ďaleko inak, toto. Začiatky, páni. Tvoje? No, moje by bolo ľahšie, by sme sa rozprávali. Poďme sa o nich rozprávať, to bude zábava. Začiatky vás dvoch, starých pánov, tutanchámonské časy. Ako ste sa vôbec dostali ku komentovaniu? Samozrejme, prvý zápas, pocity. No najprv sme, začali sme... Pozri, aha. Ježiši Kriste. A toto už je rok nejaký 2006, no je to tá bunda, ktorú mám na sebe, to sme dostali na olympiádu v Turíne, tam si hral. Ale my sa na bundu nepozeráme, my nepozeráme celý ten váš pohľad do tej... A jeden za druhým, jak sedíte... Ja ťa ľúbim viac, nie, ja teba ľúbim viac, nie, ja ťa naozaj žeriem, Maťo. Nie, Pali, ty si môj. Je zjavné, kto z vás je ten dominantný vo vzťahu. Podľa tejto fotky to je na prvý pohľad vidieť. To je jasné. Z debaty. Dobre, stačia začiatky, alebo ešte rok to bol? Chcete ešte vedieť viac? Toto bola tá vizuálna stránka. 2006, 2007, typujem. Ako ste sa, to bolo, my sme sa s Marcelom Merčiakom rozprávali, že to bol vždy jeho sen od malého mala. A to je Marcel Merčiak, no, a... to sem teraz neplať, ale Marcelko. Nebudem ho platiť, neboj sa, ja som ho len spomenul. Ani mňa to nebolo nejako, že by som to mal tak sformulované, ako ten Marcel, a šport, to asi aj teba od malička zaujímal. Pozerali sme ho, sledovali sme ho. A ešte ho robili?
To mi zaujíma, to je otázka, či no, ste športovali vôbec? No, mňa zaujíma, ako športujete teraz napríklad tiež, lebo som počul, že ste veľmi kvalitní futbalisti a každý máte svoje silné stránky. Samozrejme. Pálko je... A doplňame sa. Je škoda, že tu nie je viac priestoru. Predviedol by som vám Pálka vo futbale. Áno, je tu je málo priestoru na to, aby vynikli moje mimoriadne málo, kvality. Lebo by sme zničili nábytok. Naozaj on zoberie loptu. A teraz, máš pocit, že o sekundu tá lopta odletí niekde od neho. Jak normálne, že jak sa, od radiátora, že sa nemôže stranu sa odrazí. Vieš. Ale stále sa k nemu vracia. On ide, všetci odlietávajú. Zlomené nohy, rebra, všetci odlietávajú a on stále ide. To, že minie aj bránku súpera, ide ďalej, to je druhá vec, ale stále no, ide. Ale keď ju trafí, dá gol, keď ju trafí, dá gol. Že je to tak, že kam Pálka nasmeruješ, a ide. Musíš ho ale polotočiť. Tak ten robot, hej? Ale rovno. Nie, ten robot... No, je jeden z mojich najväčších futbalových úspechov, rád to hovorím, dúfam, že neurazím nášho veľkého zápasníka Jožka Lohyňu, je, že pamätám si jeden súboj s ním, v Trenčíne dokonca, v hale bol nejaký mediálny turnaj. Boli sme v súboji pri mantineli a spadol on ani ja. Takže to je ako futbalová moja prednosť. Áno, a to je presne vyjadrenie. No a tu je, to pán, je vrchol zase, tu je zase pán zakončovateľ, hej, ktorý, ale tak tebe to bude sympatické, lebo ten tiež, keď videl vlastnú bránku, tak ďaleko hľad sme mu museli zaostriť na nekonečno, lebo inak by nevedel, kde to je. Ale okej, ale tiež, keď sa mu tam už nejako to došuchtal vždy do tej bránky a sem tam aj po nejakej kľučke, mal jednu kľučku, som dve. Ale dve dobré, ale tú jednu si nepoužíval. Ale, tak nebudem, mal jednu, ale na tú jednu mu sem tam niekto skočil a potom už toho brankára nejako tam podstrelil alebo čo a vedel tie goly dať. Takže my sme sa takto sme sa doplňali, že mňa keď nasmerovali, OK, jeho tam postavili, sem sa nám nepleť dozadu, my to tu nejako ubránime a dlhá lopta na Matejka. Keď sa už bavíme o tom futbale, aj ste komentovali futbal niekedy, alebo iné športy by ste chceli komentovať? My sme boli alebo... odborníci najväčšie na komentovanie konského póla, musím povedať. A komentovali sme ešte spolu aj drezúru koní. A to bolo práve, myslím, v Pekingu na olympiáde. To vtedy totiž bola taká sumárna relácia, ktorá nám chodila, do ktorej sme nezasahovali. A bolo tam vždy nejaký počet nejakých tých šotov, takých 5-6 minútových. To také skrátené. Skrátené nejaké volejbal, basketbal, kadejaké športy. A ty si nevidel, čo tam je. Áno, nevedel si, prišiel ti hodinu predtým nejaký skript, my sme si to dvaja, sme vždy na to boli, narýchlo sme si to podelili. A vždy tak ako jasné, že tie volejbaly, basketbaly, atletiky, pohoda, hej, už pri gymnastikách sa začali také, už sme začali si to tak argumentovať a vymieňať, že tak keď ty zápasenie, tak ja gymnastiku, vieš, a tak. Ešte jachting bol veľký zákusok, ten často išiel aj za dva iné zostrihy v tomto výmennom obchode. Ide loď. Ide loď. Duj, vetrik, duj. A tam jeden tam presadá z jednej strany na druhú, no vidíš to raz za 4 roky, nevieš, že? A tam ešte nejaké triedy, fin, neviem si no, čo. No a do toho drezúra. Do toho drezúra. Teraz mali sme spolu. A to bol najvyšší tromf, to bol najvyšší tromf a my sme to mali počať, my sme to všetko mali už podelené. Ale bol nepárny, párny počet sme mali podelený a zrazu drezúra. A čo to? Hádka najväčšia na svete, ty ju budeš robiť. Taká disciplína. Povedali sme si, no tak čo, tak urobíme to spolu. Tak išlo to, myslím, že rovno po nejakých bitkároch, nejakých upolových športoch, to išlo. Takže to som robil ja. A to si robil ty. Prešli sme do toho po prezentácii tela. To normálne, že nedelná chvíľka poezie sa začala. Prichádza niečo pre dušu. Tak sme začali, hej? A takto sme išli celý čas. Súzvuk človeka a zvieraťa. Pod piatimi kruhmi prezentuje vznešenú olympijskú myšlienku. Neviem, či tam odznel nejaký fakt v tej chvíli. Asi víťaz, kto vyhral, lebo to sme si niekde vyťahli z nejakého to sa tam objavilo aj v titulku koniec koncov, lebo často tieto disciplíny sa totiž aj fakt končili tesne predtým. Áno, tam ty si nemal šancu, nebola šanca sa a to vtedy v časoch, naozaj 2008, dobre, už internet bol, všetko fungovalo, ale ešte zďaleka neboli tie online výsledky na takej úrovni ako dnes, takže... Tak sme sa k tomu nemohli veľmi dostať, no tak sme to poňali takto. Dúfam, že nám fanúšikovia drezúry tento náš hriech odpustili. Páni, vy ste poznáte našu rubriku Puk pravdy. Poznáte našu rubriku Puk pravdy?
Poznáme ich rubriku Puk pravdy. Ja musím. Ty si dramaturg. Vy si vyberte jeden puk a ostatné dva rozdielte nám. Takže vy budete odpovedať spoločne? A jednu otázku odpoviete obidvaja. Tak si vyberte jeden puk a ostatné rozdielte nám. Máte ktorýkoľvek. Všade sú nejaké blbosti, ktoré ste na nás vymysleli. Moment. Teraz ide tých 40 minút z tých smajlíkov, áno? Áno, moment storky. Ha, toto je otázka pre kolegu Valábika. Zaspal si niekedy alebo zabudol na zápas či komentovanie, aký bol trest? No, toto je mimochodom niečo, čo za skoro 30 rokov, čo som v audiovizuálnych médiách, či na začiatku rozhlas a potom v televízii, je fakt nočnou morou. Nočnou morou nestihnúť vysielanie. No, ja neviem, ako je to možné, ale naozaj sa mi to nikdy nestalo. Ja som tomto naozaj disciplinovaný, takže nestalo sa mi to. A ja mám pocit, že ani tebe sa to nestalo. Vieš čo, ja sa musím priznať, že už sa mi párkrát stalo, že som sa v noci, normálne v noci som sa strhol zo zlého sna, že som zaspal na prenos. A povedal, koľko hodín? Strese, vieš, a to už nezaspíš. Pol tretej, ale to ten tep ti vyletí na 200, lebo to je naozaj nočná mora. Poď, Marian. Poď, Braňo. Chalani, zoznámte sa pre Boha. Tak moje brada, syno. Pokúsil si sa niekedy zjednávať pokutu s policajtmi? Ako to dopadlo? Ale to snáď by si nespravil, Marián. A snáď by si nedostal pokutu. Vždy som sa snažil byť akože dobrý, čo sa týka, nebol som nejaký idiot voči policajtom. Ale tak snažil som sa vždy zjednať niečo. No, však, koľko tu máte? Hovorím, no len toľko to. No dobre, tak dajte. No. Však dobre, lebo to bolo viac, jak vybrali za celú mesiac. Nie, ale viac, ako chceli. Nie, to si sa spolahol no, na to, že to nepoznajú. Akože, hej. Ale musím priam, mne sa raz stalo, nezjednával som, lebo ako, nerobím to väčšinou, ale bolo pred pár rokmi, no nie s policajtami, pred pár rokmi, nie tak dávno, čiže asi viete, kam tým smerujem, aj tej predstavovačke to tam nejako plus minus odznelo a som stál v zákaze. Už policajt chodil okolo, som prišiel, dobrý deň, no stojíte v zákaze. No, že, áno, viem, bohužiaľ, inde sa nedalo, tak som pripravený niesť dôsledky. Zobral si ten občiansky preukaz. Píše si ďalej, on prišiel, tak tam a dobre, vy máte nejakého príbuzného na polícii? Tak som, ako si sa zachoval v tomto momente? V tej chvíli on tak sformuloval som odpoveď, ktorá bola dostatočne neutrálna, aby som mal čisté svedomie, ale zároveň dostatočne takú navádzajúcu toho dotyčného príslušníka, aby z toho mohol vyvodiť, že áno. Správny záver. Správny záver, ktorý prispel k zníženiu tej sumy a bolo to za nejakých fakt, že 10. Čiže myslím, a vtedy že si bol prvý raz šťastný, ako sa voláš. Môžem? Môžeš. Keby ťa tvoja partnerka na dôkaz lásky požiadala spáliť dres tvojho obľúbeného rodného klubu, čo by si spravil na dôkaz lásky No tak to akože... To... Nitriansky hneď, bez problémov. Hneď by ho obliekla do Martinského. A konečne by ti niečo pristalo. Však odo mňa stále má podpísaný ten môj dres. Nemôžem teraz Martin čokoľvek manželke. Lucia stále má, dúfam, že ten môj dres podpísaný, čo som jej venoval. A tvoj dres? Áno. Moja manželka? Áno. Venovaný. Venovanie podpísaný. Pre Luciu, tak asi ti ho neukázal, lebo nechcela ukázať, čo tam bolo napísané, že? Tak možno jeho dáš spáliť, no. No, tak toto bude on. Máme zopár. Ako dôkaz lásky, ty spál hem ten dres. Kolega Brambor, chlapci, čo máš ešte na srdci? Chlapci, mám to na srdci, že vám ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia. Naozaj to bolo pekné osvieženie, že ste aj ľuďom pripomenuli ten Peking. A vaše zážitky. Máme pre vás aj takýto merch. Takéto mikinky potrenčiansky Trigovice. Vyberte si. Ty chceš Trigovicu, ja chcem mikinky. Tento merch si môžete kúpiť a objednať online na stránke www.allforfun.com. Takže, chlapci, vyskúšajte si aj, ak chcete. Ďakujeme veľmi pekne. Aj za pozvanie, priateľ. Sme radi, že môžeme s vami spolupracovať na rôznych fórach a rôznych žánroch. Aj, že si prišiel aj do tých olympijských štúdií, bolo to super. Verím, že to nebola posledná účasť a
Čo pozeráš, to je moje. Veľkosť pozerám. 4. Počkaj, ale prečo sa pozeráš? Prečo sa pozeráš? Schovaj mi to. Nič, dobre. Ja sa budem s tebou učiť rozprávať. Takže ti ďakujeme za pozvanie. Ja bolo tu s tebou veľmi príjemne a možno si to niekedy ešte zopakujeme. Áno, je pravda, že toto pozvanie bolo proti mojej vôli. Čiže ak sa vám táto relácia nepáčila, je to moja chyba, ale verím, že sa vám páčila. Napíšte nám a Boris už tu nebude. No a nech sa ešte porozprávajú s Borisom, nech si urovnajú svoje vzťahy a my ideme typovať. No máme tu typovačku. Toto bude taká iná typovačka, ako ste zvyknutí, lebo ideme typovať Oscarov. To som ešte nevidel, ale Fortuna prišla s týmto, že môžeme typovať aj Oscarov. Takže tiket Boris, čo tam má? No tak to budeš. To bude škoukat, to bude ščučat. No tak, najlepší herec, hej, najlepší herec v hlavnej úlohe. Môj obľúbený, Denzel Washington. No jak ten vtip poznáš? Nie. Všetci majú radi New York, iba Denzel Washington. OK. Marian Čekovský má inak verziu tohto vtipu. Všetci majú radi New York, iba Morgan Freeman. Nie? Dobre. A najlepší herec v hlavnej úlohe Denzel Washington, Macbeth, bola dráma historická. Porozmýšľaj nad tým, je to podľa mňa. Prvá verzia z Komolinina vtipu, ktorá sa mi páči viac ako originálny vtip. Inak tu mám kurz 25 na Denzela Washingtona. Najlepšia herečka v hlavnej úlohe Penelope Cruz za film Parallel Mothers. Najlepšia herečka v hlavnej úlohe, to išiel som podľa asi... Podľa vizáže. Áno, nebudem klamať. Podľa taký vizáže. Španielský typ, aj ona je, myslím si... Ona je veľmi španielský typ. Tam je kurz 15. Tam je kurz 15, to znamená, že prvý kurz som mal 30 eur si mohol radšej dať mne, ako to povať, ale... Nie, okay. Nie, tu pozri, toto je presne, tak toto bude. No a čo sa dá typovať aj na facebookovej stránke Fortuna, stavte sa, je najlepší film, predpokladám, že ty budeš mať svoj tip, ktorý bude nesprávny, pretože ten správny je Don't Look Up. Videl si ten film? Áno, videl som ho. Á, dobrý. Ešte... Dobrý. Iný, ale veľmi sa mi páčil. Tu je trošku kurz, ten ma zneistil 35. Dobre, ale veľmi dobrý film, mi sa veľmi páči. Výsledný kurz, Marian, teraz počúvaj, za môj vklad 30 eur, výsledný kurz 13 125 za tieto veľmi sensibilné voľby, ktoré som ja si vybral. Za môj vklad 30 eur, výherná suma 393 750 eur. Najvyššia možná výhra je milión eur. To sa tam dá vyhrať, takéto peniaze? No, tak najvyššia možná výhra je milión eur. Ale tak mne stačí mojich 393 750. Držím ti palce, hovorím, tých 30 eur si radšej mohol dať mne. Ja by som si tipol takisto za 30 eur v kategórii najlepší herec v hlavnej úlohe. Ja by som dal Willa Smitha, to je pán herec, samozrejme niekedy bol aj muzikant, ešte hral aj v tom seriáli niekedy. A za film King Richard, to je o sestrach Williamsových, on tam naozaj brutálne zahral. Ten film bol taký OK, by som povedal, ale každopádne Will Smith je môj tip. Kurz 1.11, to znamená, že vyzerá to byť favorit. Najlepšia herečka v hlavnej úlohe. No ja by som si vybral Nicole Kidman, tak tá je nestarnúca, tak tá vyzerá brutálne. 3 je kurz na Nicoleku. Tak, a Niky, hej? Niky. Takisto mám špeciálny zápas a respektíve špeciálny tip, ktorý si môžete tipnúť na facebookovej stránke Fortuna. Stavujte sa. Najlepší film, ja by som dal, respektíve, keď môžem tipovať, dal by som The Power of Dog, to znamená Sila psa. Takisto je favorit 1.20 kurz. A to je čo za film? Vieš čo, je to dráma, western, rôzna koprodukcia, Veľká Británia, Kanada, Austrália, Nový Zéland sa tam podielali na tom. Hrajú tam Benedict Cumberbatch, ako keby si ho poznal. No poznám. Áno, to je dobrý herec. Ty si taký filmarik, hej? A jaký tam máš kurz ešte raz? 1.20. Výsledný kurz mám 3,96, respektíve 3,996, aby som bol presný. No a výherná suma 119,88 eur, ale je to doma, rozumieš?
Vedzte, že aj takéto sumy sa dajú vyhrať Fortune. No a my sa vidíme, budú týždeň piatok. Zatiaľ pekný týždeň. Čaute. Už budem strašne bohatý. Čaute. No to určite.